No odštartuj ma, už môžem? 3, 4. A ešte je prachu, podri veľa. Škoda, že nie je dvojprúdovka, by sa to dali. Predbieha. Ďakujem na krásny hluboký ďalej v smere do Ružomberka v zákamennom obojsmerne, po prejde pri cirkevnej škole v smere do Levoče, v Krásnohorskom podhradí v smere do Rožňavy, na vjazde do Prešova v smere do Levoče, áno. Taká cesta musí ísť cez ten jajo. Ale nedá sa nič robiť. Za Ševastovcami v smere do Sene a ešte v Lúčkach v smere do Sobraniec. Na teraz je to všetko, ak ste na cestách a videli ste aj vy radary alebo iné obmedzenia, tak mi volajte 0800 800 200, je to bezplatné číslo k nám do Fan Rádia, alebo kontaktujte Stella Centrum SK. Šťastnú cestu. Dopravný servis a úverovú revolúciu vám priniesla prvá stavebná sporiteľňa. Krásne nám ubieha tá sobota. Neviem, či ste práve toto chceli počuť, pretože toto je veta, ktorá dobre nie napríklad